Dobre, takže sa idem spýtať, ako to funguje na tých, workshopoch na vyrábanie mydiel. Dobrý, chceli ste si kúpiť mydlo a sviečky, šel do kúpeľa. Jasné, kúpim si, nie, nemám veľa, 2 eurá, čo by ste mi odporučil? Za 2 eurá si môžete kúpiť takúto tú malú sviečku, alebo niektoré produkty z tejto boxy stoja 2 eurá. A každý produkt z tejto boxy by ste si dokázali kúpiť. Každý, hej? Hej. No nie, Toto všetko je pod euro 50. Tak tie smajlíky sú za koľko? Za euro. Ja kúpim 2. Aké pekné to tu majú. Sviečky, takéto rukavičky sviečkové, mydla a tak ešte tu sú sviečky. Páči váš produkt. Ďakujem. Počkajte. Ďakujem. Takže dovidenia. Takže